Tam má krásne. Medium, hej. Hybrid, medium, hej. Krásne sfarbený. To je vidieť. Ešte vydrží sekundu, pustíme do svojho lovišťa. Takéto ryby absolútne bez problému, ale prosím vás, koncová montáž je dôležitá, Jardo to stále opakuje, ten prúd sa musí klať, aj hrúbka silonu, aj koncová montáž, aj krmítko. Keby tam bolo velikánske krmítko, to ten kapor možno dávno utrhol. Najdôležitejšie pri tomto je to, že aby sme nedávali zarážku na krmítko. Pretože pokiaľ je vždy zarážka na krmítko, príde to po ten uzlík, teraz tá ryba trhne tam. Vždy sa je ten háčik z tých úst vyreže. Je to logické. Tým, že mu to chodí, tak pracujeme priamo so špičkou. Hej? Ako je vidieť, že krmítko mám, aké by tam ani nebolo. Či leží na dne, či je v stopci vody, prosím. Ono čím je ďalej od toho kapra, tak tým je to lepšie. Lebo tá ryba má väčší rádius a tým na tie papulu pôsobí menej ten malinký háčik, tak keby sme to tu mali zafixované, hej? A teraz ono to chodí s tým krmítkom všade. Nevyťahnete ani jednu. Áno, keď tam dáte háčik jednotku v núlke, ale nie háčik veľkosti 16. Takejto. 16, takže. A nezáleží, tá ryba má tak mesitú papulu, že proste